ma nechá. Nie, paladinovia sú kurvy, oni nenechajú nikoho. Nenechajú nikoho nikdy. Prosím ťa, nechaj ma. Bolo by to od neho pekné, kebyže ma nechá. Bolo by od neho pekné, kebyže ma nechá. Ale to sú takí namyslení debilkovia asi. Paladin, nechaj ma, prosím, prosím. Fakt final bossy. Kebyže ma nechá, akože... Nie, až teraz. Až teraz to dám. Možno. Alebo to nebuď Paladin. Prosím. Áno, streamujem, chýba mi jedno víťazstvo, si final boss, poď, prosím ťa, final boss. Ty vole, ešte bude 2 dní rozmýšľať nad tým. 2 dní, ty vole, 2 dní. Ja keby som legenda, však áno, však jasné. Akože ku koncu sezóny určite, hej. Koniec sezóny, tak by sa malo púšťať asi. Aj bože, zastrelím jasno ona, ideme, pustíme. Ty vole. Pustíme jasno raketku. Oh my god, fakt to neviem trafiť. Ja to neviem trafiť, bože. Som to dlho nerobil. Ježiš, to fakt. Oh my god. Fuck you. Ježiš Mária. Čo si robíš prdel zo mňa? Prečo budeš 2 dní čakať teraz? Ja to je taký hráč, že on čaká, kedy dopadne, kedy do líjune, hej. Jo, konečne odletela tá raketka. Ok, nie je to get down. Ja hneď keby... Čakaj, to sme už čítali, hej. Áno, to sme už čítali ľudia. Takže fucking posledný final boss. A fakt sa vám chcem ešte všetkým poďakovať, že vás to takto strašne veľa. A to strašne motivuje a strašne dobrú atmosféru podľa mňa máme. Úplne pozitívnu, takže všetci si odneste aj na zajtrajší deň, podľa mňa. Nech vám to všetkým vydrží. Avenge, maybe. Okej. Avenge nám až tak nevadí. No to by sme si mohli nechať. Ja to možno budem mutovať. Ale ja položím radšej execute. Lebo toho patrona potrebujeme nejak vytuningovať. Držím ti palce, díky moc kámo, díky moc. Musíme to dať, final boss. Je to fakt nepríjemné, že to je legenda 3984. Ale pravdepodobne to je taký človek, ktorý vždy keď niekto dá legendu, tak to dostane presne do polovice. Takže možno on dá legendu nedávno a za to je taký, a nie preto, že to hrá už 2 mesiace takto, hej.